Zostroj trojuholník los, ktorého úsečka OS má mať 7 cm, uhol LSO 80 stupňov a úsečka LS 5 cm. Urobíme si náčrt tohto trojuholníka. LOS. Farebne si vyznačíme prvky, ktoré sú zadané. Dĺžka úsečky OS je 7 cm. Uhol LSO je to ten, ktorý je pri vrchole S, má 80 stupňov a úsečka LS má dĺžku 5 cm. Môžem sa rozhodnúť, či ako prvú narysujem úsečku LS, potom urobím tento uhol a odmeriam vzdialenosť 7 cm od bodu S po bod O. Alebo začnem úsečkou OS, urobím uhol 80 stupňov a od bodu S odmeriam vzdialenosť 5 cm. Ja si vyberiem túto možnosť, spravím tento uhol a kružnicu K. Aby sa ti lepšie pracovalo, môžeš si trojuholník otočiť. Ja si ho otočím smerom doprava a nakreslím si ho znovu. Takže bod S príde sem, tu bude bod O a hore bude bod L. Vyznačím si opäť prvky zo zadania. Úsečka OS 7 cm, uhol LSO pri vrchole S má 80 stupňov a úsečka LS 5 cm. Takže najprv si narysujem úsečku OS, potom narysujem uhol OS X a nakoniec zostrojím kružnicu, ktorej stred bude v bode S a jej polomer bude 5 cm. Do rozboru napíšem, ako nájdem bod L. Bod L je priesečníkom polpriamky SX a kružnice K. Napíšem postup, podľa ktorého neskôr budem trojuholník rysovať. Prvý bod, úsečka OS. Dĺžka úsečky OS bude 7 cm. Pokračujem, urobím uhol OS X, ktorého veľkosť bude 80 stupňov. Tretí bod, kružnica K. Kružnica K bude mať stred v bode S a jej polomer bude 5 cm. Štvrtý bod, dostanem bod L. Bod L je priesečníkom kružnice K a polpriamky SX. Posledný bod, pospájam bod L s bodmi OS a dostanem trojuholník LOS.
A teraz ho podľa tohto postupu narysujem. Tak budem potrebovať uhlomer, pravítko a kružidlo. Ako prvú si narysujem úsečku os, ktorej dĺžka bude 7 cm. Odmeriam si 7 cm, pomenujem tieto body. Bod O a bod S. Druhý bod, zostrojím uhol os X, ktorého veľkosť bude 80 stupňov. Tu je presne 80 stupňov. Takže je tu, napíšeme niekde, zadáme ešte bod X. Ďalší bod, kružnica K, ktorej polomer má byť 5 cm. Stred tejto kružnice je v bode S. Pomenujeme kružnicu, kružnica K. Priesečníkom kružnice K a polpriamky SX je bod L. Pospájam tieto body a vytvorím trojuholník. Toto trošku opravím. A ešte zvýrazním úsečku os. A mám narysovaný trojuholník los. Posledná časť skúška, kde skontrolujem, či sa mi podarilo dodržať rozmery, ktoré boli v zadaní. Tak, ako prvé by som mala odmerať dĺžku úsečky os, potom veľkosť uhla LSO a nakoniec dĺžku úsečky LS. Zoberiem pravítko, odmeriame dĺžku úsečky os 7 cm. Môžem teraz odmerať aj dĺžku úsečky LS. Dĺžka úsečky LS je 5 cm a už len skontrolovať veľkosť uhla LSO. To je tento uhol
a má presne 80 stupňov. Podarilo sa mi narysovať trojuholník podľa údajov, ktoré boli v zadaní.